V dňoch 14. až 17. júna sa bude poprvýkrát v Košiciach konať festival Pestro. Podujatie je oslavou rozmanitosti košických komunít, ktoré mnohokrát prehliadame, no sú dôležitou súčasťou našej spoločnosti. Nie je to festival len pre komunity, ale my práve chceme, aby sa široká verejnosť prepájala s tými komunitami. A to je pre nás veľmi dôležitý prvok. Preto na festivale nájdete veľa možností, ako sa s komunitami rozprávať, či už pri nejakých dielniach, workshopoch, alebo menších či väčších diskusiách. Festival Pestro chce priniesť pestrosť do Košíc a chce ju vyzdvihnúť, objaviť pre Košičanov, Košičanky, aj tých, ktorí sa tu ocitnú náhodne. A chceli by sme týmto založiť takú tradíciu, predstavovať častokrát neviditeľné komunity a dať im priestor, aby sa s nimi miestni zoznámili. Tabačka Kultúrfabrík a Marína pripravili v spolupráci s partnermi bohatý program pozostávajúci z diskusií, filmov, workshopov, divadla, umenia či dobrého jedla. Tento rok sa môžete tešiť na našich nových miestnych. Sú to vlastne zástupcovia ukrajinskej komunity, utečeneckej, ale aj ďalších cudzincov, ktorí tu žijú niekoľko rokov. Rovnako aj komunita zdravotne znevýhodnených, rómska komunita, takže bude to pestré. Je super sa spájať a spoločne organizovať takéto podujatie, kde vlastne môžeme stretnúť rôzne zraniteľné skupiny, vieme si vyskúšať, ako spolu súznieme a fungujeme a zároveň si myslím, že je to dobré aj zažiť pre bežných ľudí, ako je to fungovať s rôznymi alebo rôznorodými komunitami. Festival Pestro je o rozmanitosti ľudí, kultúr, zvykov, odlišností aj spojení. Má byť miestom pre zastavenie, skúmanie a otvorenie sa pestrosti. Môžu si vybrať zraniteľnú skupinu, ku ktorej inklinujú, ktorá ich zaujíma a dozvedieť sa viac o tom, či sú to téma utečencov, alebo je to téma zdravotne znevýhodnených, alebo je to rómska téma. Čiže myslím si, že si tam vie každý nájsť svoje. Roman Martinský, Telke.